Andrej, názor má taký, rysel je taký, že keď k tomu nemáš vzťah a chceš to len ako biznis, tak to nepôjde podľa mňa. Uh, dobrý argument, dobrý argument je taká tá väčšná téma, kedy sa bavíme o biznise a hovorím, a ja tomu hovorím, že keď chcete robiť nejaký biznis, je dobré, keď ten biznis robíte, lebo vás to aj baví. Je v tom niečo, viete si vnájsť v tom niečo svoje vlastné. Hej. Je to pre vás zaujímavé, je to pre vás atraktívne. Nechcem použiť také slovo, že máte vášeň preto, alebo ste zapálení. Mohli by sme, ale skrátka dobre myslím si, že, že pokiaľ robíte biznis len pre peniaze, tak vám bude veľmi dôležitá súčasť chýbať. A Gary, Vayner, Gary Vayner, čak poznáte ho určite, raz hovoril v jednej svojej známej prednáške, kde hovoril, že Uh, mám za sebou tento rok už nejakých 80 letov, to znamená, že každý tretí deň som v lietadle, denne odpovedám na, na, stovky mailov, odpovedám na stovky telefonátov, je to únavné, je to vyčerpávajúce, ale hovorí, viete čo, nemenil by som. Viete čo, nemenil by som. A viete prečo? Pretože ten biznis milujem, lebo milujem robiť to, čo robím. Je to únavné, je to ťažké, je to otravné, ale pretože to robím rád, tak to vydržím robiť dlhšie ako niekto, kto to proste robí len pre peniaze. A to je, to je práve ten akoby kľúčový element, ktorý tam chýba, že keď to robíš len pre prachy a nemáš, akože nebaví ťa to, nemáš tam tú passion, tak jednoducho ti tie baterky, ta šťava ti dôjde. Ale niekto, kto to robí, že ho to zaujíma, či už je to móda alebo ten segment, ja neviem, hudba alebo whatever, tak jednoducho má tam ten vnútorný drive a to je niečo, čo ho potom dokáže akoby preniesť cez tie ťažké chvíle v tom biznise a ten, ktorý nemá ten drive, ktorý nemá tú šťavu, jednoducho nebude mať z čoho čerpať. A to je práve ten rozdiel medzi dvoma ľuďmi, ktorí, keď robia dvaja to isté, tak to není to isté. Ten, ktorý to robí s radosťou, ktorý tam má tú vášeň, tak to urobí určite lepšie, si myslím, že to urobí lepšie, ako ten, ktorý tam má to, lenže robím to pre tie prachy. Takže ja by som nebol taký kategorický s tým, čo si Andrej povedal, viac menej súhlasím, ale nemusí to nevyhnutne znamenať, že to nepôjde. V nejakom akoby short-term goal, v nejakom krátkodobom cieľi, kľudne tí dvaja ľudia môžu dosahovať úplne zrovnateľné výsledky, ale myslím si, že z, z takého dlhodobého hľadiska ten, ktorý to, čo robí, robí rád, tak bude úspešnejší. Takže do istej miery máš, máš pravdu.